raz bola v zime taká zima, že detko Večerníček musel prichýliť nielen mačku Polárku, ale aj psa Hávka. Kde som len nechal hrnček na vodu, aj vedro, rozmýšľa detko. Je to jasné ako sneh. Zabudol ho včera večer pri studni. Teda taká tuhá zima tu ešte nebola, vraví detko Večerníček. No zima, nezima, domácnosť bez vody byť nemôže. Keď jedna zamrzla, treba si zaobstarať druhú. Zamrznutá je však aj studňa. Nič to. Idem si nabrať vody do jazera. Jazero však bolo šíry ľad. A vy tu čo robíte v takej zime? Prihovorí sa detko chlapcom. Nám zima nie je, lebo trénujeme hokej. Lenže máme ťažkosti. Neprišiel nám brankár. A o chvíľu tu boli aj ďalší, čo sa zimy neboja. Tuším, sa už oteplilo. Prihrnulo sa brankárov a brankárov, vraví veselo detko Večerníček. Prvá to skúsila mačka. Lenže mačka sa hodí skôr na chytanie myší ako pukov. Preto ju vystriedal pes. No ani ten sa neosvedčil. Skôr sa hodí na chytanie zlodejov ako pukov. A neobstáli v bráne ani baran s kozou. My nie sme dobrí brankári, my sme dobré obecenstvo, vyhlásili detkové zvieratá. A tak detko Večerníček pomohol chlapcom postaviť brankára zo snehu. Bol to výborný brankár. Zastal celú bránu. Do toho, povzbudzuje hokejistov výborné obecenstvo. Výborne chlapci hrali. No ešte lepšie brankár chytal. Ako najkúzelnejší kúzelník premieňal puky na gombíky, ba aj na oči a ústa. Posledný puk letel ďaleko do auta. Nebola to však nejaká chyba, lebo vyslobodil v ľade zakliatý hrnček. No, hokejistom sa už nechcelo hrať. Bolo im veľmi teplo. Aj brankárovi bolo teplo. Začal sa mu topiť nos.
Nedá sa nič robiť. Musím si skočiť po sekerku a vysekať dieru. Sekerka však nebola potrebná, pretože do vedra napadalo vodičky kopcom, tej najčistejšej, čistej ako nebo. Ešte nikdy neniesol detko Večerníček vodu kopcom. Také niečo sa môže stať naozaj iba v nádhernej vločkovej zime.